Vyhledávání počítačů v místní síti. Připojit. Připojení selhalo! Připojení selhalo! Dobré, jaké to tu mám, no a čo už to mám a čo teraz? Takže si po VR-ku, hej? No po VR-ku som, ale že... To chápeš. Waiting for wireless headset connect. Som v tme! On sa nepozrie na monitor, chápeš? Ani nepochopíš, že mu to otvorilo zas. Totálny autizmus. Mám ju okolo seba. Nevidím ich! Lebo som v nejakej zóne okolo seba. A dal som sa pokračovať Steam Link. Klikol som tam. Vidím tu iba proste scénu, ktorú mám lakťom, kde hovorím. Tu vidím to ohraničenie, aký som v klietke. Chápeš? Počkaj, ja som si buchol hlavu o niečo. Čo tu je? Počkaj, kde je? Počkaj, neviem, kde som. Počujete ma v hre, debili? Haló? Haló! Ja ťa nepočujem. Ready, si tu? Počuješ ma? Hej. Pozri sa tuto, pozri sa tam, kam ukazujem, a choď po tých schodoch hore. Dávaj, veš tam. Čo je? Počúvaj. Kto je toto? Spamujú mi s tým, že máš kurzor v strede obrazovky. Nájdete dôkazy paranormálnej aktivity pomocí IMF Čo si? Jak vypravujem do toho spiritboxu? A čo tam hovorím? Však, jak sa jmenuješ? Jak sa jmenuješ? Otvor ma, okamžite. Poticho, ticho! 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 Dýcháš? Niekto ty dýchá ľad vedľa mňa. Ja. Však tam máte na modrú lampičku, pozri sa, čo máš v ruke. Toto si myslíš, že svieti? Pozri sa, ty... Daj to Neovi, skúsi to. To nie, čo? To potom nemôžem. Sme zachránení, chalani, tu je svetlo, poďte sem. Nie si hladný? Okamžite mi daj tú flashlight, lebo sa to bodám tou vidličkou. Poďte, je to niekde po schode aj hore, či neni? Niečo som našiel. Ne, on je tam. Cháni. Aha, čo mám? Prístroj. Ready, soj. Za tebou. No. Ready, jo. Je to chodné? To čo bolo? Ja za tebou ťa niečo na... Ty si nemaj. Napíšte si pod novou. Drž. Už nie je to smrť. Čo je? Počuješ to? To nesom ja, to je device. Aaaa! Co? Ja obnem. Teraz po srdce skoro. Som. Ty si... Chápeš, to mne mi hrudný kvôž praskol. Otvor. Nemôžem. Pozri na tých nemôžem. Nemôžem chytiť kľúčku. Kopni dvere, ty. Kopni dvere. Viem, koľko to blokuje ten černo. On zavrelo. Náš dobrú polohu si zaujal takú... Gáš? Príjemnú. Už svítá! Káni, už svítá! Čo? Však je 12.25, ty debile, 25 minút po polohu. My sme živí? Nie, mŕtvi sme. Odpovedá lidem, ktorí sú sami, to sme si mohli skôr prečítať, že? Čo ty robíš, ty? Tak ako robíš. Počkaj. Čo tam mačka? Aj tyčka tu celú klávesnicu. Hej, povedz čo si, povedz niečo. To sú vaše fotky? Ťa preplo? Bože, ja sa kúvam pred seba. Ja sa kúvam teraz pred seba. Ty mi nemaj pobrať. Ozvera na. Haló? Počúvaj, ja mám nočné videnie. Ajo, tady je Minecraftfák. Vážený, usadíme sa. Modlíme sa! Haló, duch, prichádzame v miery. Počkaj, my sme v nemocnici. Plače tam decko. Ticho. Počkaj, som na decka expert, ticho. Pozor. Jo, to zžral ten ruksak? Vice. Jo, to si zžralo? Am. Haló. IMP sa mi nehybe. Ticho. Čo to behá? Ticho. Niečo beží. Ticho. Schovaj. Čupni si. Ona ťa to zdrhla. To je nejaká šlahnutá ona. Blikám, svi. Leží po zemi! Pozor, na zemi je! Dobre, takže, aké máme dôkazy? Žiadne. Podľa mňa tam bude ultrafialová, psaní, spirit box. Dobre, vieme, že to bola žena, že? Bola to žena? Drž mu! Otvor! Doľava, doprava? To neviem. Doprava asi. Nie! Ide sem! Otváraj! Kde si? Kde si? To ja! Ty k***! Aj...
mi na chvíľu sadnúť. Počúvaj, to sa nedalo. Poďme sem Edgefield Road. Počúvaj, nestoj vo mne, lebo fakt si hovorím, že to ogrcám ťa, chápeš to? Jaká pekná osička. Ha! Ty si doma je ko... Je tu 45 stupňov asi. Redy, zapri to, neviem to. Prosím, pozor, zapri, je to. Máme IMF 5 a máme mrazivé teploty a už iba nájdeme poslednú vec. Za tebou, pozor. Za tebou, Redy, za tebou. Ty, za tebou, zapri sa dvere, Redy, zapri sa dvere za tebou. Môžeš otvoriť dvere, už tam nič není, môžeš otvoriť dvere. Poďte sem. Toto je otisk alebo špína? Špína. Ticho, to čo bolo? Ticho. Pozor! Mňa! To najlepšie zase musela zabiť, chápeš? Ty si čo grcáš do rúk? Odchádzam. Nie, my sme našli iba na tú skoľ. Hej, stoj, nie, nechoď! Nechoď! To je debil! Mne sa páči, ak Reddy ostal vonku v aute a kričal, že nechávať. Počúvaj, predstav si, ja som bol v miestnosti, dobre? Bolo zasvietené normálne. A zrazu. Začala hrať hudba, tak som sa otočil proste na to rádio. Čo sa mi duplo napravo, otočím sa a Reddy má aj milimeter odo mňa sa mi kúkal do ksichtu. Sleduj. Ty si doma je... Čo na tej prvej mape? Musíme ešte menšie, zarobiť nejaké peniaze, nech máme všetky tie výmoženosti, že je ten gír. Akej farby je dvojkríž na štátnej vlajke Slovenskej republiky? Akej farby je dvojkríž na štátnej vlajke Slovenskej republiky? Není to biele? Není biele. Není čierny? To fakt myslíš, že není čierny? Dvojkríž? To je taký ten... Podľa mňa modrý. Ja by som dal hneď čierny, ale to nebude čierne. Čierna isto. Kde si videl na slovenskej vlajke čiernu farbu? Možno ten dvojkríž je. A ty si myslíš, že je modrý? My sme... Bielý! Ty si to povedal, že bielý isto nebude!